skončila Holeštiaková Nina. Druhé město. Gratulujem. Sestra už nehrá? Menej. No a na třetím městě Mamusová Magdaléna. Sedem z osmi. Na druhém místě Matěj Holner. Tak Martin, gratulujem. Nech sa páči. No a tretie miesto, ja to ešte vysvietím aj tu. Tretie miesto, Úska Lukáš. Ty si sa tak tam zvozal nejakým spôsobom dopravil. Takže, toto sú prví traja. Diplomy budú mať za chvíľočku. Na medailovom mieste aj na prvom, aj na treťom rozhodol Sonnenborn, čo je súčet výsledkov vlastných súperov, ktorých sme porazili. Na treťom mieste, so ziskom 4 bodov, skončila Stella Čarnecká, Gymnázium Varšavská. Na druhom mieste so ziskom 5 bodov a horším Sonnenbornom vďaka prehre vo vzájomnej partii skončila Miriam Miková, gymnázium. Najmenšiu proti najväčšiu. Dobre. A víťazkou rovnako s 5 bodmi a lepším Sonnenbornom vďaka výhre vo vzájomnej partii skončila Kristýna Šutiaková, Sredná voľná škola elektrotechnická v Liptovských Hrádoch. No, super, gratulujem. Pohadej, daj. Nebojte sa. Čo by si mal povedať? Výťazom so 6 bodmi sa stal Andrej Holý, gymnázium MMO Čuvichtovský Mikuláš.